No, ale toto. Ale toto nie je možné. Ale až toto, že by... No, tak ja hádam, pomaly pôjdem. A kdeže sa zberajú, gazdíčko, kde? Domov. No ale však veď len teraz došli. Myslel som, že si trošku podebatujeme. No. A oni len hľadia do novín a krútia hlavou. No. Ja čítajú o našom športe. Ten ma už roky neinteresuje. Zapamätajú si, gazda, že najlepšie čítanie sú inzeráti. No toto... No, z nich sa dozviem o našich ľuďoch všetko. Kto čo má, alebo nemá. Kto koho má, alebo nemá. Kto čo stratil, alebo našiel. Ja som si na inzerát našiel ženu. Oni? Ja. Ale však o tom mi nikdy nevraveli. Len čo som sa vrátil z pijavy, napísal som inzerát. Hej. Hľadám dievku, peknú ako kvet, sladkú ako med. Občas fajčím, občas pijem, žienku si však nevybijem. Štefan. A poviem im, prihlásila sa moja stará. A vedia prečo, susedko? Lebo v tom inzeráte napísali o sebe pravdu. Veď kto už len môže uveriť dnešným inzerátom? No, počúvajú. Každý, kto hľadá partnera je, a to citujem, nefajčiar, abstinent, inteligentný, dobre situovaný, seriózny, kultivovaný, vzdelaný, charakterný, zdravý, mlado vyzerajúci, citovo založený, úprimný, šarmantný, temperamentný, bez záväzkov a všetci majú zmysel pre humor. Toto ľudia píšu o sebe. Tak. A kde žijú také neviniatka? No. Len sa pozrú okolo seba. No. Je to skôr naopak. Hej, vidím, no. Podľa mňa, gazda, inzerát musí byť stručný a jasný. Tak. Napríklad tento. Ľaľa. Viem byť vážna, viem sa smiať a keď treba, tak aj dať. No. Značka lásku, no. Tak poviem im to už áno. Tak. Hneď človek vie, o čo ide. No. Alebo dve 16-ročné hľadajú dvoch sympatiákov. No. Tie by sme mali nájsť. A čo by im chceli, Povedať, aby s nami nerátali. Iba ak tak, no. Gazda, toto sú inzeráti, ktoré ma až tak nerozčuľujú. Nie. No žlč mi ide vykypieť, keď čítam rubriku, že kúpa predaj. No to už prečo? Veď kupovať nemajú za čo a na predaj nemajú nič. Práve preto som rozčúlený, keď čítam, že, citujem, predám najnovší typ Mercedesa aj na mesačné splátky po 10 000 korún. No však to je slušný človek, keď to nechce naraz. No. Ďalej. Kúpim Volvo, aj havarované, do 300 000. Kilometrov? Nie, korún. Alebo tento. Kúpim bambus. Čo kúpia? Ja nič, prečo? Teraz vraveli, že kúpia bambus. Ale to čítam. No tak čo? Kúpim
Vlastne kúpim trambus. Kúpim trambus, predĺžený vaľník z dovozu. Na čo? Značka na kšeft. Ďalší tu predáva voľajaké veže. To bude určite náš kostolník. Ten predá aj pannu Máriu. Na predaj má 3. Márie? Nie. Veže. Veže. Za 35 000, za 50 000 a pre náročnejšieho poslucháča za 100 000 korún. No len aby ich dostal. Lebo keď predal faru, dostal 4 roky. Alebo počúvajú ďalej. Predám murovanú maštaľ s kvalitným hnojom. Značka Len Zaboni. Predám kvalitnú búdu pre psa boxera. Aj s rukavicami. Ďalší. Predám 10-kilovú valašku z 18-karátového zlata. Juraj Jánošík Terchován. A kto to kúpi? Akože kto? Každý druhý pumpár. Prečo druhý? Lebo každý prvý už takú má, nie? No. Toto počúvajú, toto. Predám zaujímavo riešený chliev pre 2 prasnice za 150 000 korún. No, to musí byť bohatá sviňa. No. Najmä tá, ktorá si to kúpi, no. Alebo predám skromný átriový domček s bazénom a saunou za úradný odhad 800 000 korún. 3 päťizbové byty sú podmienkou. No, a čo povedia na toto? Kúpim domček. Akýkoľvek, kdekoľvek a za koľkokoľvek. Skromný človek. No. Predám malý rekreačný domček bez vody, bez elektriky, bez strechy a bez pivnice. Cena 340 000 korún. Tam už chýba iba značka, bez charakteru. Ďalší. Kúpim drevenicu v Ždiari. Dám maximálne 750 000 korún. Prípadne doplatím. Za drevenicu? Hej. To určite doplatí. No, gazda, ale toto je vrchol všetkého. Počúvaj. Predám nedohotovený rodinný dom bez príslušenstva za 1 800 000 korún. Len v hotovosti. Bodka. Toľko peňazí môže mať u nás jeden normálny človek. Však skúsme to vyrátať. No, rátaj. Pozrú sa, ja mám mesačne 3 000 hrubého. Z nich ušetrím 500 čistého. Do roka mi to hodí 6 000, no. Za 100 rokov už budem mať 600 000. A za 300 rokov mám 6x3, 1 800 000, no. A kúpim si nedohotovený domček, no. Však ono to vychádza. Čo im preskakuje? Hej. Veď na tomto svete sa ešte nikto 300 rokov nedožil. No, to je pravda. Ale pozrú, koľkí sa už dožili takých drahých domov. Tak? Asi sa vedia dobre zvrtať. Ja? Môžeme byť hrdí, že máme toľko pracovitých ľudí. Takých máme dosť.
Ale ani jeden z nich nemá dom za 1 800 000. No? Tak potom, kto má tie autá, bazény, chaty a vily? Keď to chcú vedieť, gazda, ja im to poviem otvorene. Ale nie nahlas. Tak, aby to nikto nepočul. No a čo? Nech počujú všetci. Nevykrikujú! A just to vykričím, a just. V tom prípade odchádzam. No. Vlastne ja som tu ani nebol dnes. No prosím. Raz v živote chce človek povedať pravdu, aj to nemá komu.